privítali teraz nášho ďalšieho hostia. Tému už vidíte, je veľmi zaujímavá, ktorý ste mali to šťastie navštíviť Jakutsko, alebo Karatsko, alebo Ladovské jazero, mnohé iné zaujímavé v Rusku, ako sa nám podarilo, tak sa vás to bude bytostne dotýkať. Skúsme trošku takéto predstavenie autora, odkiaľ pochádzate, čím sa živíte, čo je vašou takou doménou v tejto oblasti. Ďakujem za slovo. V prvom rade by som sa chcel poďakovať za pozvanie vystúpiť na takomto, myslím si, potrebnom podujatí, ako je Biblioteka Slavica. Pracujem na Technickej univerzite vo Zvolene, na Lesníckej fakulte v oblasti lesníckej mechanizácie. Toto je moja profesionálna oblasť. A snáď dejinám Slovanom. Slovanom sa venujem ako takému môjmu koničku. A skúsim to usmerniť takto. Je dominanciou v tej téme slovanstva, alebo v tej historiografii, ako to nazvať tak príjemne, energetické silné vody zeme, alebo šamanská starodávna kultúra, keď už sa dotýkame toho Jakutska, je to takou vašou špecializáciou? Myslím si, že nie. Skôr ma zaujalo to, že v tej histórii je veľa neznámych miest a veľa takých udalostí, ktoré sa predpostrádajú logiku. Toto bolo tým mojim stimulom takého hlubšieho štúdia našich dejín. Znamená dostať to na takú mieru, ktorá je možno aj tým, čo nemajú šance, alebo možno sa nedostanú na tie miesta, aby sme im ozrejmili tie zaujímavé časti, alebo súčasnej, alebo historicky zaujímavej kultúry, treba z Jakutskej oblasti. Áno, a možno v tejto súvislosti by som ešte doplnil to, že všetci tí, ktorí sa zaujímajú o dejiny Slovanov, môžu veľa nových informácií načerpať v Jakutsku. Aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, lebo Jakutsko je krajina, ktorá je od nás veľmi vzdialená. Je to 10 hodín letu lietadlom, alebo ten časový posun v súčasnosti, keď sme už dnes prešli na letný čas, je 9 hodín. Svedčí to o tej veľkej vzdialenosti. Ale napriek tomu táto krajina je nám aj veľmi blízka, pretože starí Jakuti po tisícročia žili v úzkom kontakte s vedickými áriami, ako to sami oni hovoria. A mnohé z ich kultúry prebrali do svojej a dochovali do dnešných dní. A dovolím si povedať, že dochovali možno viacej ako my sami. Takže máme si od koho brať aj príklad. Aké boli také vaše možno najintenzívnejšie zážitky pri tom vašom bádaní? Alebo možno pre dnešného človeka, dnešnej civilizácie takmer nepochopiteľné? Tých zážitkov je veľa. Je to krajina, ktorá je veľmi odlišná od tej našej krajiny. A čo by som tak mohol vyzvinúť, čo ma ako najviac zaujalo odpovedať na tú otázku, tak pár vecí by som teda mohol spomenúť. Úctivý vzťah ku prírode. Vážia si vzdelanie a robia všetko preto, aby tá vzdelanostná úroveň bola čo najvyššia u nich. V súčasnosti tam nastúpil obrodný proces. Ako v roku 2005 bolo vyhlásené ich Olonho. Olonho to je jakutské slovo a označuje ich tradičnú kultúru. Bolo UNESCO vyhlásené za svetové kultúrne dedičstvo ľudstva. A oni to dokázali, toto tiež môže pre nás slúžiť ako príklad, tak dokonale využiť túto skutočnosť, že v súčasnosti tá tradičná kultúra ovplyvňuje všetky sféry života v Jakutsku. Vidíte, v roku 2005 bola aj fujera vyhlásená. V Paríži sme robili pekne. Áno, v tom istom roku. A ako sme posunuli, ako sme využili my túto skúsenosť? Máme napríklad múzeum fujary, ja o tom neviem. Nitve sa buduje v súčasnosti. Darovali sme mnohí výrobcovia nejaké nástroje, len reaguje. Áno.
Jakuti ako národný hudobný nástroj majú drumru. Po tom, ako bolo Holonko prijaté za svetové kultúrne dedičstvo ľudstva, tak prijali podprogram, ktorý sa volal Drumbia, ich ministerstvo kultúry, ktoré my pochodom premenovali, v súčasnosti sa volá ministerstvo kultúry a duchovného rozvoja. Tiež myslím, že to svedčí o tom, akou cestou sa pohybujú dobre. No a dosiahli to v súčasnosti, že v súčasnosti prakticky všetci, samozrejme, že 100% istotou sa to nedá povedať vedecky, ak máme k tomu pristupovať, ale skutočne všetci Jakuti vedia v súčasnosti hrať na tento hudobný nástroj a čo viac, nosia ho zavesené na krku všade so sebou ako šperk, aby si vždy, keď vznikne taká príležitosť, potreba, možno mohli na nej zahrať. Kam sa nastane? No, máme šance, máme čo robiť, nám sa podarilo zapísať, keď len reagujem v Gajdovskú kultúru na UNESCO, kde protestovali proti nášmu vkladu, Turci, Bulhari, Maďari a všetci ostatní a učíme deti, takisto sa snažím musieť si tú svoju polivočku takého muzikanta, výrobcu tu prihrievať, ale máme veľké medzery školstva a kdekoľvek inde, ale aby sme sa vrátili späť k autorovi, máte, berieme to tak interaktívne, čo vôbec neviem, čo znamená, že máte záujem alebo máte chuť práve teraz, kým bude prednáška pána spýtať sa čokoľvek, však úplne, pokiaľ bude určite vám otvoj, nech sa páči. Mne zaujímalo, že ste zmínil vedická kultúra, môžete říct, ako víc, jaká to je forma, o čím sa vyvíjí, co obsahuje? Ďakujeme krásne, veľmi dobrá otázka k téme. Ak mám povedať pravdu, s týmto pojmom vedická kultúra a rícov som sa stretol v Japonsku prvýkrát. A nevedel som, čo to znamená, musel som si to naštudovať. Tento pojem ale používajú, napríklad môžem spomenúť autorov Gogoleva, Burceva, čo sú členovia Jakutskej akadémie vied, normálne používajú tento pojem vo svojich knihách a dokonca píšu aj to, že aj v súčasnosti Jakuti vo svojom jazyku používajú niekoľko sto praslovanských slov. A tie prvky tej vedeckej kultúry môžeme vidieť v živote jakutskej spoločnosti aj v súčasnosti a snáď o nich budeme hovoriť aj v tej ďalšej prednáške pomocou fotografií, ktoré som si stane priniesol. Páči, tak ďakujeme pekne, nech sa páči. Takže toľko možno na úvod, ak nemáte odvahu alebo možno tému, kde k pánovi prednášateľovi teraz dúfam, že nám technika bude fungovať, je to tam nachystané, takže pán Vladimír Štol vám určite povie bližšie k svojim zážitkom z Jakutskej budovy. Bude to pre vás jednoduchšie, nech sa páči. Ďakujem. Dnešná prednáška bude o takých všeobecných informáciách z Jakutska, aby sme si vytvorili správny obraz o tejto krajine. Nepôjdeme do veľkej hĺbky, pretože nemáme na to ani časový priestor. Bude to prednáška o živote v tejto krajine, prírode, ľuďoch a ich kultúre. Jakutská republika je najväčšou republikou Ruskej federácie. Nachádza sa v severovýchodnej Sibíri. Pre porovnanie je to krajina, ktorá je 6-krát väčšia ako je Francúzsko. Obrovská krajina. Pritom na tomto území žije iba 1 milión ľudí, pritom v hlavnom meste Jakutsk, ktoré sa nachádza tu v tomto mieste, žije 300 tisíc ľudí. Takže všetci, ktorí chcú nájsť nedotknutú prírodu v Jakutsku, ju určite nájdú. Krajina je z východu na západ široká 2500 km a od severu na juh meria 2000 km.
50% obyvateľstva tvoria Jakuti, 40% etnickí Rusi a zvyšok obyvateľstva tvoria Ukrajinci, Tatári a ako Rusi hovoria, korenné národy Sibíry, Evení, Evenkovia a Jukagiri. Z hľadiska konfesijného 38% obyvateľstva sa hlási k pravoslávnemu kresťanstvu, 26% obyvateľstva ku ateistom a 13% ku pôvodnému svetonázoru, ku šamanizmu. Jakutská republika je tvorená rozľahlými nížinami, rovnými ako stôl, vysokými pohoriami. Najväčší kopec sa nachádza v Čerskom pohorí, je to Pabeda, ktorá má 3147 metrov. V blízkosti hlavného mesta Jakutsk sa nachádza Verchojanské pohorie, ktoré má dĺžku 1500 metrov. Je to zhruba vzdialenosť od Baltického mora po Benátky. A najväčším vrchom v tomto pohorí je Muschaja, ktorá má 2959 metrov, teda vysoké štíty, 485 kusov ľadovcov, ktorých rozloha je 413 km štvorcových. Jakutsko sa prevažne rozkladá na väčšej zamrznutej pôde. V okolí hlavného mesta Jakutska v tejto časti je väčšine zamrznutá pôda do hĺbky 500 metrov a na severe Jakutska až do hĺbky 1500 metrov. Počas leta rozmrzá najviac do hĺbky 2 metrov. Jakutskom tečú veľké rieky. Najväčšou riekou je rieka Lena, ktorá pramení pri Bajkalskom jazere a ktorej dĺžka je 4400 metrov. Patrí k najväčším riekám na svete. Len tak pre názornosť, diaľnosť Viedeň Moskva je 2000 km. Rieka Lena má 4400 km. A dokonca má dva prítoky, Viljuj a Aldan, ktoré majú viac ako 2000 km. Takže viete si predstaviť, aká je to obrovská rieka. Pri meste Jakutsk, hlavnom meste, čo je stredný tok, má šírku 10 km. Jakutsko obsahuje ďalšie rieky, ktoré majú viac ako 2000 km, je to napríklad Indigirka, Kolima, po 2000 metrov Jana, Olekma a ďalšie rieky. Je to jedno z obrovských bohatstiev Jakutska, ten hydroenergetický potenciál. Predstavte si, keby sa tam vybudovali hydrocentrály, tak celý svet sa môže zásobovať elektrickou energiou. Na tomto obrázku vidíme rieku Leno. Množstvo rabien, množstvo ostrovov. No a takto vyzerá prístavisko v hlavnom meste Jakutsk. Získate zvláštny pocit. Myslíte si, že ste vo vnútrozemí, v strede Ázie a zrazu ste na pochybách, či nie ste pri mori, pretože v prístave kotvia za oceánske vode, ktoré privážajú tovary to severnou cestou, ako tomu Rusi hovoria, zo severného ľadového oceánu. Jakutsko patrí k najchladnejším krajinám na svete. Tu je taký dôkaz, keď sme tam boli, tak boli teploty pod minus 40 stupňov. V roku 1926 v meste Omiakon bola nameraná najnižšia teplota na Zemi,
obývanej Zemi, a to minus 71,2 stupňov Celzia. Nie je to najnižšia teplota na Zemi, kvôli tá bola nameraná v Antarktíde v roku 2010 minus 93 stupňov Celzia. A tam, kde žijú ľudia trvale, tak Jakutsko je tou najchladnejšou obývanou krajinou. V súčasnosti, v tomto období, keď som pozeral predpoveď počasia, tak teploty sú takto minus 30 stupňov. Zima tam trvá 8 mesiacov, priemerná teplota je minus 10 stupňov Celzia, ale v lete teploty dosahujú až plus 40 stupňov Celzia. To je to penínske počasie. Pár fotografií z mesta. Jedná sa o moderné mesto, ktoré sa vyrovná hociktorému európskemu veľkomestu. Používajú sa tam takéto stavby s členitými fasádami, zasklené, teda pekné sú aj v tých náročných klimatických podmienkach. Toto je obytný dom. Hotel Tigin Darhan. Pár fotografií reštaurácií, nachádzajú sa tam moderné reštaurácie, ako to vidíme na tomto hornom obrázku, to je reštaurácia Polárna hviezda, ale väčšina tých reštaurácií je v národnom štýle. Aj obsluha je oblečená v národných kostýmoch. Ďalšie zábery z fotografií. A táto reštaurácia niesla názov Tamerlán a ten názov je veľmi zaujímavý. Je to po jednom významnom vodcovi, o ktorom som sa dozvedel, že existoval akurát na štom Jakutsku. Ale dnes o tom nebudeme hovoriť, možno niekedy na budúce. Tamerlán, tu vidíme tú reštauráciu Tamerlán. Ona inak bola zaujímavá aj tým, že najprv ste si nabrali suroviny, do myštičiek, meso, zeleninu a mohli ste si nabrať do myštičky koľko chcete, čo chcete a cena bola vždy rovnaká. No a toto jedlo pred vami potom ten kuchár teplne spracoval, no opäť tá výzdoba v tom národnom duchu, ale možno, že také reštále určite existujú aj u nás, alebo na západe. Ja som sa prvýkrát tu s tým stretol, ale za najzaujímavejšie považujem ten názov Tamerlán. No, zábery z mesta, vidíte tam pamätníky Leninovi, Stalinovi, vážia si ich, nezrušili tie pamätníky, považujú to za súčasť svojej histórie. So Stalinom je spojená, keď sme sa na tú tému rozprávali, aj taká ich skúsenosť. Keď bola druhá svetová vojna, bol v nich hladomor, tak jeden ich poslanec Vinokurov sa volal, je to taká jedna z tých významných osobností Jakutska, išiel za Stalinom, a Stalina požiadal potravinovú pomoc, že ak im nepomôže, že Jakuti vymrú. A Stalin dal siahnuť potraviny z frontu a poslať do Jakutska. Preto si ho vážia. Jakuti, dôležitou súčasťou ich stravy sú ryby. Na trhovisku s rybami stovky rôznych druhov hríb, rôzne upravené, sušené ryby a sú to ryby, ktoré pochádzajú z riek a jazier čistých, ktoré nie sú znečistené tou ľudskou činnosťou. Lebo na tom obrovskom priestore, neohraničenom priestore, žije milión, iba milión ľudí. Tu na tomto obrázku vidíme divadlo Olonho. Olonho, už sme spomínali,
že je to označenie pre ich folklór, ich tradičnú národnú kultúru. V zmysle toho národného obrodu, obrodného procesu, ktorý tam nastúpil po roku 2005, ako sme spomínali, tak postavili aj takéto divadlo, nazvali ho divadlo Olonoho. Vyznačuje sa tým, že tam hrajú iba inscenácie z ich dejín. Inscenácie, ktoré sú to bohatierské eposy, ktoré súvisia s ich dejinami, s ich predkami. Diela ich spisovateľov zinscenované a tak ďalej. Národné divadlo. Také by malo byť. Jakutsko ako hlavné mesto je moderné mesto, ako som spomínal. Ale centrum tohto mesta je v tradičnom štýle. Je postavené celé z dreva. To je tiež rozvoj tej národnej kultúry. Drevo je hlavný stavebný materiál. No a v týchto drevených domoch nájdete tie najluxusnejšie reštaurácie. Tu nájdete predajne so zlatom, striebrom, s diamantami, ktoré sa v Jakutsku ťažia. 26% všetkých diamantov na svetovom trhu pochádza z Jakutska. Je to bohatá krajina. Pracujem na Technickej univerzite vo Zvolene na Lesníckej fakulte a máme spoluprácu so Severovýchodnou federálnou univerzitou MK Amosova Jakutsk. Tu na tomto obrázku vidíme to univerzitné mestičko. Je to celé mestičko, táto univerzita, ktorého súčasťou sú jednotlivé fakulty, internáty, výskumné ústavy, inštitúcie. Súčasťou je aj materská škôlka, ale nie pre študentov, ktorí majú deti. Ale je to škôlka na vedeckých zásadách koncipovaná s cieľom objavovať u malých detí talent a ďalej pomáhať rodičom, ako ten talent rozvíjať, a nakoniec v budúcnosti, aby tieto deti prišli ku ním študovať na vysokú školu. Príprava na štúdium už od materskej školy. Toto, čo vidíme v dome, časti to nie je rieka, ale to je fontána, dlhá niekoľko kilometrov, v zime slúži ako klzisko, a keď prechádzate cez mosty, cez cesty, tak si môžete obzerať z rôznych strán. Takto vyzerajú budovy univerzity, pekné, moderné, čisté. Ako ti hovoria, tak ak vzdelanie má mať spoločnosti úctu, tú úctu ku vzdelaniu musia vyvolávať v ľuďoch aj priestor univerzity. Toto je napríklad prírodovedecká fakulta. Tu v tejto hornej časti je botanická záhrada, kde sa pestujú subtropické rastliny. Súčasťou je aj fakulta medicíny, sú tam technické smery, humanitné smery. Robia to preto, aby mali kde študovať fakulty. Aby mali kde študovať dievčatá, ale aby tam boli aj chlapci, to sú zase tie technické smery. Aby sa mohli spoznávať, nadväzovať známosti a zakladať si rodiny. Kedy si majú vytvoriť predpoklady pre založenie rodiny? Keď nie na vysokej škole? Takto rozmýšľajú Jakuti, na rozdiel od nás.
A propo, na vysokú školu idú z základnej školy. To, čo je bakalárske štúdium, to je stredná škola. Z základnej školy na vysokú, bakalárske štúdium plní úlohu strednej školy a potom nasleduje ten druhý stupeň, inžinier, tretí stupeň. Skrátili štúdium o 3-4 roky. Preto to tak robia, aby mladí ľudia skôr prišli do pracovného procesu, aby nekončili štúdium ako 30 ročný. Aby mali čas založiť si rodinu. Myslím, že to nerobia zle. Toto je zasadacia sála vedeckej rady univerzity, ako keby ste boli v divadle. V ľavo hore vidíme kanceláriu profesora univerzity, kancelária rektorky a takto vyzerá študentská jedáleň. V meste je množstvo múzeí. Nachádza sa tam napríklad múzeum Drumblí, kde môžete nájsť drumble z celého sveta, aj zo Slovenska. Drumble kovové, kostené, drevené, z trstiny, s jedným jazyčkom, dvomi, aj so štyrmi jazyčkami. Hrdia sa tým, že drumbľa ako jediný hudobný nástroj znela aj na orbite. Dali ju vyniesť po jednom kozmonautovi, Kononenkovi, ktorý na nej zahral na kozmickej lodi. Vynikajúci reklamný propagačný ťah na úrovni. Ďalej sa tam nachádza múzeum mamutov v Jakutsku. Je vykopaných toľko mamutov, toľko nálezísk mamutov sa nachádza ako nikde na svete. Jakutsko je v súčasnosti hlavným dodávateľom mamutoviny, slonoviny vo svete. Existujú rôzne teórie, prečo sa tam tie mamuty v takom obrovskom množstve nachádzajú navrstvené jeden cez druhého. O tých teóriách nebudeme dnes hovoriť, ale je to veľmi zaujímavá situácia, pretože tie mamuty, mnohé z nich, tak rýchlo boli zamrazené, že majú ešte živé bunky. Mäkké tkanivá ako oči, mozog sa nerozložili. A Severovýchodná federálna univerzita v spolupráci s Korejcami napríklad v súčasnosti spolupracuje na vyklonovaní živého mamuta. Takéto úlohy riešia. No a v tom múzeu mamutov, čo je tiež zaujímavé, vidíte takéto kostre. Nosorožca, antilopy, levov, všetky tie zvieratá, ktoré žijú v tých teplých oblastiach. Zrejme tá klíma tak nebola vždy taká chladná. A k niečomu veľmi zaujímavému muselo dôjsť, pretože tie mamuty nezahynuli od hladu, majú plné pachory a dokonca ešte aj v ústach majú tú istú potravu, čo vo svojom žalúdku. Ale to je iná kapitola, takže poďme ďalej. Som už začal s tými múzeami, spomeniem ešte múzeum Sokrovišnica. Je to múzeum diamantov. Nie sú uvedené žiadne fotografie z tohto múzea, pretože je tam zakázané fotografovať. Je tam expozícia tých diamantov, ktoré sa ťažia, začína to diamantom, ktorý má 0,01 karátu, potom sa to zvyšuje 1 karát, 5, 100, 500, 1000, a nakoniec to končí pri diamante, tam 5000 karátov a jeho cena je 7 tón zlata. Keď idete do múzea, prechádzate takovou kontrolou ako na letisko a nesmie sa tam ani fotiť. Jedno z tých miest, ktoré sa tam dajú navštíviť, je aj cárstvo väčšej mrzloty. Je to taká ľadová jaskyňa, ale umelého pôvodu.
v tejto ľadovej jaskyni sa nachádzajú sochy, sochy vytesané z ľadu, tematicky to neustále obmieňajú. Toto je napríklad rezidencia Deda Mráza. Dedo Mráz je dobrý, ale majú ešte aj zamorožiteľa. Ten je zlý. Zamorožiteľ zodpovedá za zamrznutie ľudí, zvierat, stromov. Dedo Mráz je dobrý. On chce, aby si príroda odýchla počas zimy. Takže toto je rezidencia Deda Mráza. Tu vidíme mamutie mláďa, zamrazené je tá teplota minus 10 stupňov a súčasťou ako atrakcia je aj reštaurácia, cárstvo väčšej mrzloty, väčšej mrazu, stoly, stoličky, taniere, aj poháre, všetko je z ľadu. Národným jakutským jedlom je zmrazená ryba, pokrajená na kocočky. Zmrazená. Chrúme pod zubami. Treba opatrne, aby vás zrdlo nebolo. Na to nie sme zvyknutí. Môžete sa povoziť na saniach so sobami, takéto atrakcie sú tam a tak ďalej. Jakutsko nemá cesty v našom ponímaní. Hlavné mesto a okolie tak ako u nás. Žiaden rozdiel. Ale už hlbšie do vnútrozemia jazdí sa po takýchto cestách, tu vidíme jakutské dediny. A viete, čo znamená táto značka, auto padajúce do vody? Znamená to, že ďalej sa bude pokračovať v jazde po zamrznutej rieke. Zamrznuté rieky, to sú ich cesty v zimnom období. Máte tam križovatky, značky, informujú vás o hrúbke ľadu, nosnosti toho ľadu. Nemajú také cesty ako my. Tie cesty vo vnútrozemí, to sú také štrkové, keď príde jar, buldozerom to zrovnajú, jazdí sa tam terénnymi vozidlami. Ale to je len krátke obdobie, 3 mesiace v roku. Nemajú ani mosty cez rieky. Ale majú to zle vymyslené. Cesty im každý rok postaví príroda. Nemusia nič budovať, môžu sa venovať iným dôležitejším veciam. Nemusia vynakladať financie na údržbu. Trošku sa uskromnia. V Jakutsku na dedinách ľudia žijú občinovým spôsobom života. Tým spôsobom života, ktorým žili aj naši predkovia, nie moje, ale naše, ako bolo hovorené v predchádzajúcom. A tento spôsob života máte možnosť pozorovať na dedinách. Rybolov, boli sme na jednej dedine, nedeľu to bolo, dedina robila rybol. Celá dedina tam bola, deti, ženy, starci. Potom sa rozdelili o úlovo, karasov, boli to karasy, všetci sa rozdelili rovnakým dielom. Sú mimoriadne pohostiny, žijú skromne, ale podelia sa s vami o všetko, čo majú. Na dedinách nemajú vodovody. Asi možno niekto povie zaostalosť, ale viete, pri tých mrazoch minus 40, minus 50, to ani nie je možné. Oni z vodu získavajú tak, že ťažia ľad na jazerách a riekach a tento ľad si dopravujú do domov a z tohto ľadu majú potom vodu na umývanie, pitie a tak ďalej. Možno sa to zdá na prvý pohľad ako zaostalé, nemajú cesty, nemajú vodovody, ale na pozor, cesty nemajú. Ale každá väčšia dedina v minulosti, v súčasnosti to už celkom neplatí, mala letiská. A medzi nimi a spojenie so svetom zabezpečovali malé lietadlá, napríklad aj bývalé československé výroby, L410 sa používali. Teda nemajú cesty, nemajú ani železnice, 500 km transsibirskej magistrály dole na juhu, ale majú letiská, vzdušnú dopravu. Takisto
aj z touto vodou je veľmi zaujímavé, pretože sa môžete dočítať v knihách, že jakuti sa dožívajú vysokého veku, 90 až 100 rokov v tých ťažkých podmienkach, extrémnych podmienkach, dožívajú sa až 90 až 100 rokov, ani stravu nemajú takú zeleninu, nie sú sebestační, väčšinou je to meso a ryby, to je hlavné. A meso je cenené čím tučnejšie, tým kvalitnejšie pre nich. A čuduj sa svete, dožívajú sa 90 až 100 rokov. No a ako jeden z dôvodov tých príčin je viacej. A jedna z tých príčin je tá, že pijú vodu z ľadu. Takže všetko má svoje výhody, aj nevýhody, vidíme. No a na dôkaz toho, že sa naozaj dožívajú veľmi vysokého veku, uvádzam aj tohto fotografiu s týmto pánom. Je to Even, ktorý mal viac ako 90 rokov. A sám, to je fotografia na letisku v Jakutsku, sám sa vybral navštíviť svojho syna, ktorý býval v nejakom inom meste. Sám, bez doprovodu. Porozprávali sme sa s ním. Myslel tak, ako keď striedate z guľometu. A pozrite sa, ako sa aj obliekol. Pripol si všetky vyznamenania. Keď sme sa o nich rozprávali, dobrovoľne sa prihlásil do Červenej armády v čase druhej svetovej vojny. Jeden metál je za rozvoj chovu sobo. On vám celý život žil na severe Ruska, ešte v tých ťažších podmienkach. Kočoval so stádaným sobou a býval v jurte. A dožil sa 90 rokov v plnom zdraví. Tu je napríklad úryvok z tej knihy, prečo sa Jakuti dožívajú takého vysokého veku. Na tu je aj zdroj Michal Toma, jak žiť v lóze a zdravie. Jeho rodičia boli doktori medicíny. No, popri cestách vidíte pamätníky bývalému obdobiu, keď boli súčasťou Sovietskeho zväzu, cenia si na ňom, že získali vzdelanie. A napríklad tu v tejto časti bolo také zaujímavé heslo. Zvíťazili sme nad fašizmom, druhej svetovej vojne zvíťazíme aj nad kapitalizmom. Ak mi dovolíte ešte chvíľku, tak by som povedal o tých dedických múzeách, čo tiež myslím si veľmi zaujímavé, môže byť pre nás aj inšpiratívne. Na každej dedine, väčšej dedine, povedzme tak, máte múzea, kde sa môžete oboznámiť s flórou, faunou, ale súčasťou tých múzeí sú aj významné osobnosti, ktoré z tady pochádzajú. Doktori, poslanci, inžinieri, herci dobrí a tak ďalej. A nie len, že tých ľudí to majú zverejnených, ale sú tam celé životopisy a oni evidujú, čo robia aj, a kde sú aj deti týchto ľudí a požívajú maximálnu úctu. Robia to ako výchovu k vlastnenectvu, lebo hovoria, ak chceme, aby aj študenti podávali dobré študijné výkony a pracovníci vo fabrikách dobré pracovní, musia mať nejaký stimul. A tým stimulom je robiť všetko pre rozvoj svojej krajiny a svojho národa. Túto úlohu plnia i múzea. Úplne inú ako napríklad naše múzea. Skúste ich navštíviť a všímajte si tento moment. A riaditeľmi týchto múzeí sú spravidla, vidíte, komsomolská zástava, nevyhodili ju, dali do múzea. A riaditeľom tých múzeí sú spravidla učitelia na dôchodku. Takto si ich uctia
Nie, že sú zbytoční, nepotrebné. A riaditeľia týchto múzeí. Krajina pri Jakutsku, tajga, najčastejšia drevina, smrekovec dávrský, o tom slove dávrský by sa dalo veľa hovoriť, možno niekedy na budúce, ak bude príležitosť na budúcom ročne poslať. Vzťah prírody. Vždy, keď prídete do lesa, k rieke, musíte uviazať na strom stužku, aby vás duch toho lesa prijal a nič sa vám nestalo. A keď odchádzate, zase uviažete na strom stužku, alebo hodíte kúsok z chleba ku tomu stromu, raz sa stalo, naliali vodku a povedali, to sa môže vypiť, to sa môže vyliať. Vyliala sa ku tomu stromu. Ako poďakovanie duchu tajgy, že sa nám nič zlé nestalo. Treba si zobrať stužík. Najprv sme nemali, mali pre nás, keď potom sme si už nosili, vždy nám bolo málo. To sa neustále uväzuje. Prídete ku rieke, musíte sa s vodou pozdraviť. To nie je tak pozdraviť dobrý deň. To je symbol voda. To je viacej ako voda pre nás. To je vesmírna energia. Najdôležitejšia, ktorá je na Zemi prejavená vo forme vody. Toto je vzťah. A zdanie úcty tej energie je, že sa umíjete, dotknete tie vody a podobne. Úctivý vzťah k prírode. Jakutský folklór, originálny. Toto je fotografia z letného Slnovratu. Letný Slnovrat zaviedli v súčasnosti ako štátny sviatok, ktorý trvá 3 dni. Aké sme sviatky zaviedli my po 89. roku? Jakuti zaviedli prírodné sviatky. My hovoríme o ekológii, životnom prostredí, ale takto sa dá vychovávať a pestovať ten vzťah ku prírode, že budeme mať aj prírodné sviatky. Veď prírodu stvoril ten najvyšší stvoriteľ. Treba si uctiť jeho dielo. Toto Jakuti pochopili a takto postupujú. No, tradičné obydlia, hore vidíme jurtu, tí kočovníci, v nich žijú a na dedinách žijú v takýchto polozemiakách. A ešte, ak môžem, už posledné. A toto by som rád povedal. Ako vítajú hosti v tých polozemiakách? Tu vidíme, ako to vyzerá v tej polozemiake. Opäť tam máte národné symboly, viažu sa stužky. Keď sme vošli dovnútra, tak pán domu hodil kúsok chlebíka do ohňa, aby nás duch toho ohňa prijal ako vzácnu návštevu. A hlavne chcem povedať to, nevítajú vás tam pálenkou, vítajú vás kumisom, čo je kobylie mlieko, dvoch ročných kobyl, bez alkoholických nápojov. Aká je situácia? A napríklad v rámci programu na konferencii, ktorej sme sa zúčastnili na plenárnom zasadnutí, vystúpil aj tento pán, profesor Bašarin z Fakulty medicíny, ktorý je predseda Spolku triezvosti, zarečnil proti používaniu alkoholu a odozdával ocenenia za zásluhy v tejto oblasti. Bojujú s týmto problémom. My bojujeme tak, že všade máme propagáciu a reklamu na alkohol. Ďakujem, že ste mi ešte dali dodatkový čas, ale týmto už by som aj skončil. Ďakujem. A snáď možno ešte na záver, ak by vás zaujímalo viacej o Jakutsku, než sme tu s nimi povedať, tak prečítať si to môžete v knihe Úvod do jakutského mýtického eposu starých Jakutov. Kniha má dve časti a tá druhá časť od polovice tá má názov Cez jakutské olcho spoznávame starú kultúru Slovanov. Tak vám všetkým záujemcom doporučujem do pozornosti. Ďakujem.
Takže ja ďakujem, pánu Šovu.